Ahojte priatelia, momentálne sa nachádzame na stavebnej ploche firmy CAC NOW, kde sa nachádzajú stavebné navigácie, konkrétne modely EasyNow EMG 100 a TX73 určené pre rýpadla a poďme sa na ne spoločne pozrieť, predstaviť si ich a taktiež zistiť hlavné rozdiely medzi týmito navigáciami. Navigácia EMG 100 sa skladá z 10-palcového tabletu, potom zo senzorov, umiestnených konkrétne pri lyžici, potom druhý senzor umiestnený na ramene, ďalej z dvoch prídavných GNSS antén určených na príjem RTK signálu a so samotnou navigáciou vieme pracovať do presnosti 2,5 cm. Ako si môžeme taktiež všimnúť, tak samotný navigačný systém je určený pre rôzne druhy lyžíc. Či už sa jedná o výkopové práce alebo zarovnávacie práce. Ako si môžeme všimnúť, tak na tomto rýpadle máme nainštalované obidva druhy navigácií. Takže na ľavej strane máme EasyNow EMG 100. Ako si môžeme všimnúť, tak je tu veľmi jednoduchý software, ktorý nám odchadzuje hlavne odchýlku danej lyžice. A na pravej strane máme systém TX73, ktorý už je trošku viac zložitejší, ale na druhú stranu si tu vieme pridávať samotné 3D projekty. Poďme si teraz predstaviť navigáciu EasyNow EMG 100. Čiže hlavnými výhodami tejto navigácie je jednoduchosť, rýchla inštalácia a taktiež možnosť práce aj v noci. Čo sa týka nevýhod, tak v podstate jedná sa o GNSS navigáciu, čiže nevieme s ňou robiť postrechov. A ďalšou nevýhodou je, že v podstate do tejto navigácie oproti TX73 si nevieme nahrať 3D projekty. V podstate jedná sa o navigáciu, kde si vieme vytvoriť základné práce, čiže ako si môžeme všimnúť, vieme si vytvoriť nejaké základy, ďalej žlaby, svahy a samotnú rovinu. V podstate vieme si nastaviť polohu, kde sa nám budú vytvárať dané body, na základe ktorých si vieme vytvoriť danú plochu. Čiže teraz to mám nastavené na strede, viem si to zvoliť napravo na lyžici alebo naľavo na lyžici. Teraz tu vidíme samotnú odchýlku, čiže ako náhle ja zdvihnem lopatu, odchýlka sa nám zväčšuje, ako náhle ju pustím naspäť dole, tak vidíme, že máme odchýlku správne. Ako náhle nám svieti na zeleno, znamená, že sme v rozmedzi do 3 cm presnosti, s tým, že tuto vidíme samotný uhol radlice, čiže ako náhle ja radlicu vyklopím, vidím, že sa mi uhol zväčšuje, ako náhle ju dávam do pôvodnej polohy, tak sa mi uhol zmenšuje. Čo sú ďalšie dôležité informácie? V podstate tuto v strede displeja vidíme samotnú vodováhu, ktorá nám ukazuje, ako je lyžica naklonená. Ďalší údaj je nadmorská výška. Potom v podstate dôležité veci sú, či máme správny RTK signál. V pravom hornom rohu vidíme, do akej presnosti vieme pracovať. A potom tu máme základné informácie, čiže máme tu informáciu o umiestnení, čiže kde sa nachádza. Ďalej tu máme samotné práce, potom informácie o systému, kde si vieme nastaviť a rozšíriť informácie a prispôsobovací software. Ďalej si tu vieme pridať lopaty, čiže ako náhle kliknem na zoznam lopat, tak v podstate vieme si veľmi rýchlo pridať lopatu, ktorú si potrebujeme pomerať. A na základe tohto princípu si vieme pridávať viaceré druhy lyžíc, čiže môžeme si pridať, ako vidíme vzadu, výkopovú lyžicu, prípadne nejakú vyrovnávaciu lyžicu. Už si to iba sem nahodíme a potom už keď ideme pracovať, iba prehodíme lopaty, zvolíme si danú lopatu a môžeme rýchlo pracovať. Ďalej si tu vieme zvoliť nočný režim, zníži sa mi jas, denný režim, zvýši sa mi jas, čiže fakt, že veľmi dobrá vec pre stavbárov, ktorí chcú pracovať hlavne v noci. A v podstate celý princíp navigácie spočíva len v danej odchýlke lyžice. Ďalšiu vec, ktorú ešte som spomínal a chcem ukázať, tak je samotné bodovanie, čiže zdvihnem si danú radlicu do požadovanej výšky a teraz ako náhle stlačím tento bod,
vytvoril sa mi tuto bod P6, čiže poďme si ukázať, ako si vytvorím jednoduchú rovinu, čiže kliknem na funkciu, dám rovina, tuto si zvolím, viem si zvoliť výšku, ale pre nás čo je dôležité je definovať si ten daný svoj bod, čiže dáme si teraz, že bod P6, ktorý som si vytvoril, dám potvrdiť, rovina sa nám vytvára. A teraz v podstate vidím rovinu, čiže som v nulke odchýlke, ako náhle spustím dole radlicu, keďže som si dal bod veľmi vysoko, idem dole, čiže odchýlka už je veľmi veľká. Ako náhle zdvihnem lopatu ešte vyššie, tak vidím, že som nad rovinou. Čiže keď mi svieti oranžová farba, znamená, že som nad danou rovinou, ak mi svieti modrá farba, znamená, že som pod rovinou. Čo je veľmi pekné, alebo vidím aj samotný sklon radlice, alebo taktiež prierez. Navigácia TX73 sa skladá konkrétne zo 4 senzorov umiestnených na ramene rýpadla. Ďalej zo samotného tabletu, ako si môžeme všimnúť. V neposlednom rade z riadiacej jednotky umiestnenej v zadnej časti rýpadla. A nakoniec sa skladá z 2 antén na príjem GNSS signálu. Takže poďme si predstaviť samotnú navigáciu TX73, čiže hlavnými výhodami je jednoduchá manipulácia, taktiež rýchla obsluha a jednoduchá inštalácia s tým, že so samotnou navigáciou vieme pracovať aj v noci. Ďalšou výhodou je, že vieme si sem pridávať 3D projekty a taktiež rýchlo vytvárať dané funkcie. Čo sa týka nevýhody, tak tým, že sa jedná o GNSS navigáciu, v podstate nevieme s ňou pracovať pod strechami. Ďalšou vecou je samotná kalibrácia, vykonáva sa veľmi rýchlo s tým, že vieme si sem pridať rôzne druhy lyžíc a potom už iba v podstate medzi nimi si vieme vyberať. A teraz v podstate poďme si ukázať, ako si viem vytvoriť plochu, čiže máme tu veľmi jednoduchú vec, kliknem na túto ikonku, vytvorí sa mi plocha, čiže tá plocha sa mi vytvára na základe polohy lyžice. A teraz vidím samotné odchýlky lyžice, čiže teraz keď sa pohnem s lyžicou smerom nahor, tak vidím danú odchýlku od roviny. Ďalšími funkciami, ktoré sa nachádzajú v navigácii, keď si rozkliknem menu, čiže vidím, že viem si to prepnúť na 2D, čo je dôležité, viem si tu prepnúť samotný svetelný režim, čiže teraz v podstate mám režim na deň, režim nočný, ďalej si tu viem meniť polohu kienok, čiže teraz vidím, že v ľavom hornom rohu mám samotnú odchýlku, na základe ktorej sa riadím a snažím sa mať číslo v zelenom. Čiže vidím, že teraz mám presnosť do 0,1 cm. Teraz keď ju trošku zdvihnem, tak mám menšiu presnosť. V podstate ako náhle zdvihnem trošku lyžicu a nakloním si ju, tak vidím, že sa mi mení daná vzdialenosť a uhol. Potom, čo by som ďalej k tomu povedal, tak vieme si vytvárať dané body, čiže ako náhle položím lyžicu na zem, viem si vytvoriť bod, ktorý nám slúži v podstate buď na vytvorenie roviny, alebo vytvorenie daného útvaru, ktorý chceme buď vykopať, alebo zároveň vytvoriť, čiže nejaký svah, alebo dajme tomu nejakú rovinu. Potom si tuto viem pekne na lopate zvoliť daný bod, ktorým si tieto body označujem, čiže vidím, že teraz sa mi bere lyžica v ľavom dolnom rohu, dám na stred, čiže stredom sa mi bere lyžica a vytvárajú sa body, alebo buď úplne napravo. A to sú také základné funkcie v podstate, pomocou ktorých si viem kvázi vytvárať dané veci a na základe ktorých viem pracovať. Ďalšou dôležitou informáciou je, že v podstate tento software máme v českom jazyku, čiže nie je potrebná znalosť anglického jazyka. Čo je taktiež dosť veľkou výhodou je samotná cena navigácie, keďže cena je veľmi nízka oproti konkurencii. Ďalšou zo základných funkcií je v podstate vytváranie
povrchov a sklonov, čiže ako si môžeme všimnúť, vieme si ho vytvoriť na základe dvoch bodov, na základe bodu a uhlu, alebo na základe bodov a uhlov. A potom samotné povrchy, čiže či už sa jedná o nejaké základy alebo rovinné plochy. A poďme si ukázať samotný 3D projekt v navigácii TX73, čiže ako si môžeme všimnúť, tuto vidíme samotný projekt, ktorý sme si nahrali a na základe neho môžeme vykonávať dané práce. Ak vás zaujala jedna zo stavebných navigácií od firmy CAC Now a chceli by ste o nej vedieť viac, tak neváhajte a napíšte mi dole do komentára. Ja sa s vami zatiaľ lúčim. Ahojte.